Tajomstvo 2. Má dve deti a 4 opatrovateľky. Poviete si, že to asi hovoríme o nejakej hollywoodskej celebrite. Nie, takto parádne si to vie zariadiť vyťažená slovenská herečka. Herečka Helena Krajčujová hviezdi v mnohých seriáloch našej televízie. Aktuálne nakrúca Nový život. Tak sa totiž volá nový seriál, v ktorom si táto sympatiačka zahrá, dobre počujete, futbalistku. My hrávame doma na podbranči futbal ako rodina, že taký akože rodinný turnaj. Čiže hrávam futbal, áno. Na pláci trávi veľa času, s tým súvisia aj rôzne ďalšie aktivity, ako napríklad toto vianočné fotenie. A stíha to musí popri dvoch malých deťoch. Anika má 5,5. A Krištof má rok a 2 mesiace. Našťastie má okolo seba skvelý tým dám, ktoré jej s deťmi pomôžu. Mamka chodí raz do týždňa a potom mám 3 dievčatá, ktoré ale každé má nejaké svoje iné záväzky, takže ich si tak ako prestriedávam podľa toho, že ktorá môže, tak to sú 3 také mladé, strašne zlaté baby, ktoré proste chodia. A aký je Helenin recept, ako si popri tom všetkom zachovať zdravý rozum a nezblázniť sa? Proste snažím sa nebrať tie veci vážne, akože, lebo ja tiež som akože na seba niekedy prísna, že okay, povedal som, že tam budem o toľkej, tak tam musím byť, ale proste sú veci, ktoré neovplyvním. Erika Barkolová, televízia Joj.